Počuli sme babu od Zoomu. Tak dobre, začíname nahrávanie. Martin, máš slovo. Ešte som nepovedal, že koľko by nám to mohlo trvať. Up to you. Tak do 2 hodín sa možno zmestíme. Tak. takže počúvame. Tak v prvom rade, Daňo, ďakujem, že aj asi za všetkých, že to takto aktívne organizuješ a držíš nás v strehu, aby sme nezlenívali. Vítajte aj ostatní. Ďakujem za zavolanie. Neviem, či úplne som ten najvhodnejší. Je síce pravda, že sa pripletiem na veľa kadejakých akcií, ale tak nie som úplne tak profilovaný, že fotenie akcií, koncertov a živých vecí, ale tak je to niekedy dobré rozptýlenie. Ďakujem aj za osnovu, ktorú si napísal, podľa ktorej sa možno budem tak voľne držať, nejaké body som si tam pridal, na nejaké možno zabudnem, tak potom sa to dá v otázkach napraviť. Mám nachystané aj nejaké fotky, chcel som ich ešte roztriediť do nejakých kategórií podľa toho, čo sa bude hovoriť, ale asi som si to nechal príliš na poslednú chvíľku, takže som to až tak úplne nestihol, ako som si myslel, že to stihnem, ale skúsim nejako zaimprovizovať v priebehu. Môžete ma kedykoľvek prerušiť, keď budete chcieť niečo sa spýtať buď k danej fotke, alebo k tej kapitole, ktorá sa bude preberať. Fotky budem ukazovať priamo z Lightroomu, čiže v väčšine prípadov je tam aj história, všetky úpravy sa dajú pozrieť, ak by vás takéto technické veci zaujímali. Nebudem robiť s ničím tajnosti, všetko vám poviem, že ako bolo robené. Možno aj preto je lepšie, že keď vám ukážem svoje fotky, že pri tých viem toho viacej porozprávať, aj keď mal som aj taký nápad, že vybrať aj nejaké fotky od takých nejakých majstrov, čo s tým zaoberali fotením divadla, napríklad, ja neviem, aj Koudelka nafotil veľmi zaujímavé divadlo na začiatku svojej kariéry, ale troška mi to vypadlo z hlavy a zabudol som si to pripraviť a nestihol som to, takže možno potom dodatočne niečo poslať, alebo keď bude part 2 niekedy pokračovanie, tak možno by bolo dobre pohovoriť aj o nejakých iných, ale tak už teda, keď si tam ma nalepil na pozvánku, tak budem ukazovať teda svoje fotky, lebo som si nestihol pripraviť iné. Možno predtým, ako sa dostaneme k tomu, že ako fotiť, pričom v tom ako sú rôzne veci, hej, že pozícia, expozícia, ľudia, počet, všetko, hej, tak že prečo fotiť živé akcie. Má to výhody, má to aj nevýhody. Ja to mám tak, že neviem sa sústrediť na dve veci naraz, že keď je nejaký koncert, tak buď ho počúvam a sústredím sa na tú hudbu, alebo keď ho fotím, tak sa sústredím na to fotenie a z tej hudby alebo z toho predstavenia toho veľa nemám. Čiže rozmyslite si na začiatku, že či chcete ísť na to predstavenie alebo že či chcete ísť fotiť. Keď teda vás niekto priamo že nezavolá, že idete fotiť. Hej. Alebo možno, že to máte ináč, možno sa viete sústrediť na obidve veci, ale ja to neviem. Čiže aj keď som teraz vyberal fotky, tak som našiel veľa takých akcií, ktoré som nafotil. Ani som potom tie fotky nevybral, lebo boli na figu, lebo som počúval aj hudbu, aj som fotil a proste nerobil som ani jedno poriadne, čiže som nič nemal ani z koncertu a nakoniec ani z tých fotiek, lebo proste niekde som len sedel a z miesta som spravil nejaké zábery z toho istého miesta, hej, lebo som bol medzi ľuďmi, nedalo sa chodiť, alebo sa tam sedelo na tom koncerte. Takže fotky boli na figu a pri koncerte ma to rozptýlovalo. Takže to je možno dobre si povedať na začiatku, že či chcete ísť fotiť alebo počúvať.
Ako môžem len potvrdiť Martinové slova na 100%, že sa to asi nedá robiť naraz. Čiže ja, keď aj fotím, tak z povinnosti troška, že musím niečo nafotiť, tak potom mám z toho figuborov, z toho audio zážitku. Hej. Čiže v poslednej dobe, alebo v posledných rokoch, to už zvyknem robiť tak, že idem fotiť, ak ma niekto zavolá, alebo je to nejaká známa skupina, alebo že si tam môžem aj troška viac pohybovať a nájsť nejaké zaujímavejšie zábery. Ale keď idem na koncert, tak už nesústredím sa na fotenie toho koncertu. Tam som natvrdil aj také témy, teda, že kedy fotiť, takže keď sa už človek rozhodne fotí, tak ja neviem, ja mám skúsenosť, že ak je to outdoorová akcia, tak sa tam určite môže fotiť, ak je to indoorová akcia, tak je to už tak na zváženie, že sa treba troška zamyslieť, že či nebudem pri tom fotení rušiť. Niektorí organizátori priamo povedia, že fotiť by sa nemalo. Asi to už teraz nie je až taký problém kvôli tomu, že fotoaparáty sú tichšie, nepotrebujú blesk, ako to bolo voľakedy, hej, že proste tie aparáty rušili aj zvukovo, aj proste ľudia blízkali bleskom, to už sa teraz vôbec nedieje, lebo tie citlivosti išli hore, čiže už málo kto fotí bleskom, že asi nikto už sa ani nevidel niekoho, že by fotil bleskom, čo niekedy môže byť škoda, ten blesk sa dá aj kreatívne využiť, ale rušenie môže nastať tým, že sa tam vôbec z tých fotografií pohybujú, môže ich byť viacej. Keď už tam vidím nejakého fotografa vpredu, jedného, dvoch, tak sa tam už proste nejdem tlačiť a radšej si užijem ten koncert. Proste to, čo tam je, alebo nejaká iná akcia, tanec alebo koncert, alebo čo to je. Hej. Čiže ideálne je, ak niekto, nejaké zoskupenie alebo interpret vás zavolá, že alebo sa s ním dohodnete dopredu, že OK, že idete nafotiť tam nejaké fotky, vtedy sa nemusíte bať, že vás niekto vyhodí, môžete ísť, kde chcete, dá sa dostať aj do zákulisia, ktoré býva veľmi zaujímavé a nemáte výčitky svedomia, že niekoho rušíte, to proste vedia o vás a dostanete sa aj na guest list väčšinou, čiže jedným uchom sa dá počúvať. A máte to zadarmo potom, nie? Ten koncert. No tak jasné. Keď sa dohodneš dopredu, že ideš fotiť, tak hej. Aj teraz, čo som bol fotiť toho Luptáka, tak som sa tak aj opatrne spýtal, že či sa lístky predávajú aj na mieste, že by chcela rodina prísť, tak mi hneď povedal, jasne, napíšem ich som, že nemusia platiť, že nech idú, hej, že väčšinou sa tam dostane teda človek nielen sám, ale aj s rodinou potom na tú danú akciu. Takže to je taká výhoda. Ďalšia výhoda, väčšinou som hovoril také nevýhody, že čo? Lupták ešte v politike? Hej. Si ho mohol fotiť. Luptákov ti je celá plejada, Dušan, takže tak. To smiem, vieš, ma napadlo, keď on fotil aj, Martin fotil aj predtým vlastne aj Lunkara v rámci politického takého toho. Ja, no, tak ale zase to je o sympatiách a to bolo tiež z kamarádskej línii. Dobre spojenie. Luptáka by som nešiel fotiť, neboj sa, myslím toho skelňou. No, toto hej, že to rozdelenie sústredenia a vyrušovania, tak to boli také skôr nevýhody, ale má to aj výhody a veľká výhoda podľa mňa je tréning. Hej, že je to také podujatie pekne nasvietené väčšinou, proste všetko je tam upravené tak, aby to fotogenicky vyzeralo a fotograf si to môže prísť a vlastne zlíznúť si tú smotanu a trénovať si na tom, čiže ak je tá možnosť a nerušíte tam a proste dá sa tam fotiť, tak je dobré to využiť možno na ten tréning, hej, že ak vás tam nezavolali priamo, že poďte nafotiť, tak není tam ani tá zodpovednosť, že teraz musím dodať nejaké fotky, hej, čiže je to také taká radosť bez zodpovednosti, že môžem si proste len vyskúšať niečo pofotiť, vyskúšať si nové objektívy, vyskúšať si uhly, expozície a tak ďalej. Ak sa nepodarí, tak sa nič nedeje. Hej? Že je to také dobré ihrisko na
na cvičenie fotografických etúd. No a jasné, keď sa nepodarí, tak nič, tak aj to je výsledok, hej, že niečo sme sa naučili a ak sa podarí, tak môžete spraviť nejaký výber, poslať to tej skupine a na budúce už vás zavolajú, že dobré fotky si poslal, že príď nám toto odfotiť, ideme do skúšobne cvičiť, že tam. Tak sa vlastne sa dá budovať taká sieť umeleckých kamarátstiev. No a úplne najlepšie je, keď vám ešte za to zaplatia niečo, čo sa mi teda často nestáva, ale práve s tými konvergenciami s Luptakom sa mi to stalo. Aj mojej dcére sa to už stalo, že jej zaplatili za fotenie už asi súhrne viac ako mne, takže poteší, no nejakú tú polku objektívu bude zase ďalšieho. Dobre. Možno skúsim ukázať aj nejaké fotky, ale opred sa teda ospravedlňujem, že to možno bude troška... Najprv musím vymyslieť, že zdieľa obrazovka. Share screen. To by si mohol mať povolené. Hej. Aha, akorát nám oznamuje Zoom, že skončíme meeting za 10 minút, takže ten 40-minútový limit už začne platiť. Dobre, ako náhle nám to sekne, ja nachystám nový a hneď vám pošlem linku, dobre? Takže neodchádzajte. Ale píše upgrade. Keď ťuknem upgrade, tak to zmizlo, uvidíme. Dobre, tak máš slovo, Martin. Dobre, takže mám to rozdelené do nejakých sekcií, ale nemám to dorozdeľované, čiže na čo poviem a potom doimprovizujem niečo. Hej, že tam si aj do tej osnovy napísal, čo možno môže byť zaujímavé, že akú techniku si zobrať na fotenie, aké objektívy, no tak to je samozrejme úplne individuálne. Závisí to od toho, že v akom priestore sa to nachádza, ale dá sa fotiť od úplne širokouhlík fotiek, hej, toto sú príklady, že úplne proste široké ohnisko, blízko, že som im bol proste strčený úplne pod nosom. Ináč, Roman, ty si aj tu bol na tejto akcii, som si teraz spomenul, to už bolo strašne dávno, ale pamätáš si v 2009 roku? Či není, Roman? No nie som si istý. Kde to bolo? Čo to bolo? To bolo taký bubaníci niekde vo Zvolene, tuším. By som ťa tam našiel na nejaké fotky, ale nemám ich to tak pokope, hej. Tak sa mi volá, čo Mário, keď sa uvidím, možno spomeniem. Potom môžem pohľadať, ale mám iba vybraté fotky, nie sú tam všetky, ale myslím, že si tam bol vtedy. Potom ti pošlem. Tohto Šimšáleka si pamätáš, nie? A tuto je schovaný. No, pravda, jasné. No, tak tam sme boli asi spolu. Ale tak to sme asi cez neho išli tam nejako, hej. Tak je to možné, áno. Ja som tam chodil na taký bubnovací workshop ku ním a potom oni robili taký koncertík. Hej, vieš čo, tak hej. S týmto Maťom Šimsálekom už si spomínam, dobre. Hej. Ale tak tuto išlo o to, že som chcel ukázať nejakú fotku fotenú extrémne širokouhlým objektívom a potom samozrejme dá sa ísť aj dá sa využiť aj teleobjektív zase na iný typ záberov, kde tým, že je človek ďalej, tak tie vrstvy sú stlačené, že tá kompozícia je stlačená, dá sa lepšie oddeliť od pozadia, tým širokouhlým sa pozadia nezbavíte, pri tých teleobjektívoch sa dá rušivé pozadie nejako odstrániť a samozrejme všetko medzi tým. Dajú sa použiť pevné ohniská, kde môže byť vyššia svetelnosť, menšia hĺbka ostrosti, že takto viacej oddeliť. Ja teraz rád fotím objektívom 135 pevným, ktorý síce nie je autofokusový, ale dá sa s ním dobre fotiť, lebo iný takýto objektív nemám, hej, alebo dá sa použiť aj zoom objektív, ktorý je zase oveľa pohotovejší, ale možno nemá takú malú hĺbku ostrosti, alebo proste takú kresbu kvalitnú, ale
ale je zase oveľa pohotovejšie sa dá prispôsobiť situácii. No a plus, ešte čo sa týka ďalšej techniky, tak tuto ukážem ešte aj druhú vec, že tieto fotografie boli fotené s bleskom, lebo to bol taký tmavý klub, neboli prakticky vôbec nasvietení nejakými umelými svetlami, bolo tam len aj tuto na pozadí vidno nejakú lampičku, čiže bola tam dosť tma a fotené je to bleskom odrazeným od stropu. Bleskové workshopy sme mali, takže viete, že ako to používať, ale jasne nie priamym bleskom, ale môže byť odrazený. Niekde som dokonca skúšal blesk dať aj za nich a ďalkovo odpalovať ten blesk. To som asi také fotky chcel vybrať, ale nevybral som. Môžem sa rovno opýtať k tejto fotke. Tam tých chlapov a dievčinu máš celkom ostrých a tá kofola je taká máznutá. Kofola je máznutá kvôli tomu, že oni sú osvetlení bleskom a kofola je máznutá, pretože to bol asi pomerne dlhý čas. Sa môžem rovno pozrieť. Bola to 20 sekundy a ja som asi mykol fotoaparátom pri tom, čiže za to je tá kofola máznutá. Není to neostrosťou, je to pohybová neostrosť. No, trocha pri hlavne použití teleobjektívov, nie len pri koncertnej fotke, ale pri iných, to som si všimol na sebe, ale aj na iných ľuďoch, ktorí začínajú fotiť s takými dlhšími ohniskami, že má človek tendenciu to tak príliš orezávať, hej, že sa spraví, ja neviem, takáto fotka, hej, že úplne proste ide iba na tvár, alebo tak na to je dobre si dať pozor, že aby tam ostal zachovaný taký ten kontext, že čo sa tam deje. Táto fotka není dobrý príklad, že ako sa to nemá robiť, hej, to sa chcem niečo iné ukázať, ale možno nejaké iné fotografie, hej, že nebáť sa ísť ďalej. Počkajte, to možno nejak nie. Hej, že proste nechať tam aj nejaké okolie, nebáť sa negatívneho priestoru, hej, že tam nič nie je proste okolo tej fotografie, že tam tie svetlá sú naopak veľmi dôležité, ktoré pridávajú do tej kompozície a vlastne vyvažujú tú fotku. A to je ďalší príklad, hej, že nechať dýchať tomu objektu, že neohraničiť to, povedzme, takto, hej. Aj keď aj to by mohla byť jedna možnosť, že ako to odfotiť, ale možno nechať tam nejaký väčší priestor. Pri širokouhlých fotkách zase možno si dať pozor na to, že aby sa to nepreháňalo. Hej, že tam ja som vám ukázal len 2 fotky, ale vtedy som mal také obdobie, keď som používal proste širokouhlý objektív a strašne som sa z neho tešil a teraz keď sa na to pozriem, tak sa mi obracia žalúdok, proste všetky fotky sú strašne široké a vtedy, keď mi to aj niekto povedal, tak som si povedal, že no a čo, však je to pekné, ale teraz poznávam, že proste. Ja sa len opýtam, to bol ten 11 mm objektív. 11-16, no to som si vtedy kúpil a som ho používal úplne na všetko, takže pozor aj na príliš tesné, pozor aj na príliš široké. No, čo sa týka ešte podhľadov, teda čo sa týka kompozície, tak pozor na podhľady, že toto je taký príklad fotky, keď som chcel na niečo iné vybrať, ale často keď sa na koncertoch alebo živých akciách chce fotiť zbližšia, tak zákonite ten fotograf bude nízko, hej, lebo pódium je vyššie, čiže keď prídete bližšie, tak ste proste strašne nízko a môže sa stať, že veľa fotografií potom je z veľkého podhľadu. Keď je ich tak zopár, tak to môže byť zaujímavé, hej, napríklad na tejto fotke to možno až tak nevadí, že tam vidno tú tvár, ale vidíte, že som bol proste pod klávesami, takže dosť nízko. A keď je tých fotiek veľa v tej sérii, tak už to môže vadiť, hej, že to je taká nuda. Ak sa dá, napríklad toto je pár fotiek ešte zo strašne dávna, tak
sa dá vyliezť na pódium. A keď je to v nejakej sále, tak tam z boku sú zvyknú byť také závesy, tam sa dá poskrývať a fotiť to tak, aby mal človek dobrý výhľad na umelcov, ale aby ho diváci nevideli, teda aby nerušil divákov. Samozrejme, nebudem behať po pódiu, hej, pomedzi muzikantov, ale dá sa tam schovávať a ešte taký dobrý tip, že dá sa prejsť vzadu poza oponu častokrát vo veľa sálach, že keď sa chcem dostať z jednej strany na druhú, tak nejdem cez sálu, ale vlastne sa tam dá cez nejaké zákulisie poza javisko dostať na druhú stranu a meniť uhly. Niekedy sa dá dokonca vyštverať po takých tých servisných rebríkoch hore, ale tam si treba dávať pozor, lebo si tak človek predstaví, ako padá na nejakom rebríku tam medzi tých umelcov, tak to nemusí byť až taká zábava. Ale hej, dá sa vyliezť na pódium a tam fotiť. Neviem, či nám dochádza čas asi. Počkaj, mi to niečo vypisovalo a teraz to zmizlo. Vidíš tam niečo, lebo ja zatiaľ nevidím nič. Vrchu hore, tam to píše, že less than 1 minute, alebo niečo takéto. Less than 1 minute. A ja to mám prekryté tam, že... Hej, teraz máme čas 39,52 sekúnd, čiže o pár sekúnd by to malo... Dobre, tak ak nám to padne... No dobré, tak dúfajme, že to niekde ponahráva. Dobre, keď som hovoril o tom použití blesku, tak som ešte medzi tým využil čas a našiel som tuto nejaké fotky, čo som si spomenul, že som fotil s bleskom, pričom blesk bol za chlapíkom, čiže toto osvetlenie tuto nebolo z reflektoru, ale to som si troška pomohol. Hej, že toto som mal blesk dole za ním, tak niekedy sa to dá aj takto využiť, hej, že nemusí byť, keď tam je nejaké nezaujímavé osvetlenie, ale to treba byť asi nie na nejakej nedohodnutej akcii, ale na nejakej, kde proste vedia o mne. Fotografovi. No a keď som ešte hovoril o tom pódiu, tak bacha na pohyb, hej, všade sú tam stojany, káble, proste milión vecí, do ktorých sa dá zakopnúť, takže keď ja si už dávam veľký pozor, síce sa mi našťastie nič zatiaľ také nestalo, ale proste keď fotím a hľadím do hľadačiku, tak sa nehýbem vôbec, iba potom, keď dám dole fotoaparát, tak sa rozhliadnem dobre, že kam kráčam, dávam si pozor na nohy, aby som tam niečo neshodil, lebo tiež ako človek nechce byť hlavnou hviezdou tam predstavenia. A najlepšie, podľa mňa, na fotení koncertov, pre mňa najatraktívnejšie je zákulisie, kde sa dá toho veľa pekného ponachádzať, hej, že buď pred koncertom, ak idete niekoho známeho fotiť, tak sa dá prísť na skúšku. Skúška má tú výhodu, že sa dá pohybovať oveľa voľnejšie, ako keď je už predstavenie. Aj to, čo som hovoril, že cez predstavenie nie je po pódiu, tak to na skúške neplatí a tam sa dá chodiť úplne voľne. Keď si skúšajú, je zvuková skúška, ešte nemusia byť síce oblečení, nemusí to byť dobre nasvietené, ale niekedy je. A tie fotky vyzerajú ako z koncertu, ale nie sú z koncertu, s tým, že sa tam teda dalo oveľa voľnejšie chodiť, hľadať rôzne kompozície, môžu tam byť nejaké emócie, alebo pravím takéto, keď si chystajú ešte nástroje, keď sa zvítávajú, keď sa sústreďujú. Oznám pre Dušana, toto je ten lupták. Hej, to je iný lupták. Alebo nejaké kvázi humorné superpozície dvoch scén, hej, že toto je spievanka zo spievankou a toto je Robo Vraganov syn najmladší. A to bolo ešte v roku dávnejšom, 2016, pred 5 rokmi, teraz je už veľký chalanisko. Spievanka si cvičila nejaké veci a Matko tam s našim kúkom
zabavou, tak tiež sa dajú, hej, alebo takéto, keď sa zvítávajú tie v noci. Že zákulisie je pre mňa oveľa atraktívnejšie ako koncert, hej, že toto je z jednej akcie, to môžem pár tých fotiek ukázať. A potom už samotný koncert, tam som musel byť proste na jednom mieste schovaný niekde z boku a tam som to už aj fotil vo farbe, už len tak z povinnosti, ale to zákulisie je vždycky väčšia sranda, hej. Takže, ak ste dohodnutí, tak sa dohodnite, že prídete skorej, kým je ešte zvuková skúška, ktorá môže byť tak hodinku, 2-3 pred samotným koncertom. A aj prísť tam s nejakou 35-28 objektívom a robiť takéto momentky, tak mne to príde zaujímavejšie niekedy ako ten koncert samotný. Dobre. Chodbovka, keď si skúšali, alebo keď troška väčší šum, ale by si mal upraviť. Keď už sa začína predstavenie a teraz tam čakajú za oponou, že kedy už majú výjsť, tak hej, aj tam sa dá niečo nachytať. To je z predstavenia Ornamenty, čo bolo vlastne Pakora Trio so Slukom. Strašne krásne predstavenie, aj CDčko. Toto je taká kvázi zákulisie, nie celkom, že oni tam naozaj hrali a to moja dcera, ktorá ich šla pozrieť. To je z radnice však. To je z radnice, hej. Dobre. Máme ďalej. Čakaj, tuto som... Ešte kým to Martin nájde, tak ja mám skúsenosti trochu z fotenia toho festivalu organového. To je plus minus tak 9 koncertov v priebehu 9 týždňov. A ja sa stále spýtam, že či môžem fotiť tých organistov. To sú rôzni zahraniční a tak. A najväčší problém je David Di Fiore, čo je Američan, žijúci na Slovensku. A on sa nechce dať fotiť. Ale potrebujem ho mať nafoteného, aby som teda z 9 koncertov mal nafotených 9. Tak sa snažím taká ako pozabučky a s dlhým objektívom a tak. No ale viete, v kostole je tma, kde sa hrá na organe a fotiť nejakou 200 z nejakých 20 metrov, tak buď tam teda zdvihnem tú citlivosť veľmi vysoko, potom to máte zašumené strašne, alebo si tam predĺžite čas, no a potom to tiež niekde musíte zaprieť ten foťák, aby ste s tým nepohli. Takže to sú tak moje skúsenosti s tým, že či sa môže alebo nemôže fotiť. No hej. Keď sa niekto nechce fotiť, tak... Ja, do takej situácie som sa pravdu povedať ani nedostal, že by som mal niekoho odfotiť na koncerte alebo na predstavení, kto sa nechcel fotiť, lebo buď to bolo tak, že sa nechcel, tak dobre, tak nemusím, hej. Alebo keď ma tam zavolali, tak sa chceli fotiť. Takže to je taká špecifická situácia, že ťa tam zavolajú fotiť a nechce sa fotiť. No, len zavolal ma Matúš Kucbel, organizátor, a hral David Di Fiore, ktorý sa nechcel fotiť. Ale zase musím povedať, že potom mu ukazoval tie fotky, tak bol celkom s tým spokojný. A že kedy ma fotil a tak, a že som ho neregistroval, takže keď sa vhodne skrývate, kade tade, tak sa dá. No. Aj dlhší objektív nejaký svetelný. Dobre, toto ešte som našiel, že to je ešte tá skúška zvuková, hej? Alebo že ešte není koncert a vtedy sa dajú oveľa kreatívnejšie nájsť nejaké úhly, kompozície, tým, že sa tam človek môže úplne voľne pohybovať, kde chce. Všetci ho ignorujú, tak je to ako také fotografické labúžo, hej, že môžeš proste hľadať, kombinovať. Aj toto je zo skúšky z generálky, keď som tých tanečníkov fotil,
tak to som už asi minule spomínal, že proste predstavenie je to už nič, hej, tam nemôžem proste behať pomedzi nich, ale počas generálky, keď to predstavenie vlastne vyzeralo presne takisto ako s divákmi, len s tým rozdielom, že som mal kompletnú voľnosť sa pohybovať, len samozrejme si dávať pozor, aby som sa im nepriplietol niekde pod nohy. Tak aj vtedy sa dá. Alebo toto je tiež zo skúšky. To je zo skúšky. Možno budem tak troška niekedy skákať ešte, hej, že teraz síce áno, vravím o tom, že je to zo skúšky, ale súčasne na tom ešte ukážem aj že ďalšiu vec, že keď som hovoril o tých ohniskách, hej, že buď zobrať tesne niekoho, alebo tam nechať nejaké pozadie, nejaký kontext, že ako sa to odohrávalo, čo sa tam na tom dialo, tak častokrát kombinujem dve alebo viaceré nezávislé veci, hej, do určitej miery nezávislé veci a na tej fotke tá kombinácia môže vyzerať zaujímavo. Hej, že toto je jeden taký príklad. Toto je príklad, keď oni boli ďaleko od seba, ale nejaký ten príbeh sa tam odvíjal, nejaký vzťah medzi nimi sa dá ukázať, alebo tam kompozične využiť viacero tých vecí, takých troška pooddelovať, alebo tuto je zase ten príklad kombinácie dvoch vecí zase. To je nájdenie zase nejakého vzťahu plus zamontovanie ešte svetla. O tom som chcel neskôr povedať niečo, hej, že ten svetelný dizajn, ktorý je urobený na tej scéne, tak sa dá samozrejme veľmi pekne využiť aj na fotke, že nie je to len pre divákov, ale aj na tej fotke, aj keď diváci to troška ináč vnímajú, ako si to môže fotograf na tej fotke zachytiť, aj tú svetelnosť tej scény, ktorá je tam nachystaná. Plus teda, že svetelné zdroje sú aj kompozičný prvok, hej, aj keď sú priamo v obraze, že nebáť sa proti svetla. Že tie samotné reflektory sú na tej fotke objektom, ktorý sa dá využiť, hej, to je niečo so svetlami a zase není to tesná kompozícia, ale je tam nechaný priestor, a pričom svetlá sú sami objektom na tej fotke. Teraz troška jedným okom pozerám, že čo ďalej a druhým okom hľadám, že čo som ešte neukázal. Dobre, zase hej, dve veci, medzi ktorými sa niečo odohrávalo, ale nie sú zachytené samotné na tej fotke, ale je zachytený ten ich vzťah tam. Tuto je zase využitie svetla a zámerné využitie odrazu objektívu. Hej, toto bolo fotené starým objektívom zo 60. rokov, ktorý nemá veľmi dobré antireflexné vrstvy, je veľmi ostrý, má krásnu kresbu, teda 135, o ktorej som rozprával, ale keď do neho zasvieti priamo svetlo, tak tam vzniká množstvo odrazov a takýchto efektov. Tu som o tom vedel a snažil som sa to teda využiť aj ten odraz, nielen to svetlo, ale aj ten odraz ako objekt na tej fotke, hej, ako nejaký kompozičný prvok. Už to vyšlo je iná vec, ale ako taký námet, hej, že nemusíte sa báť tých odrazov. Aj tu sú tie svetlá vlastne dôležité a napríklad tu som sa zase zámerne tak postavil, že aby to mala za hlavou a aby to jednak obkreslilo, aj sa mi páči ten, neviem ako to nazvať, toto presvetlenie z toho svetla, ktoré tam bolo. Alebo tuto ďalší príklad, keď toto je tiež súčasťou kompozície toho. Ešte prepáč, môžem sa k tej predošlej opýtať. Tam si mal zo zadu to svetlo nejaké, reflektor a spredu si to mal ako prisvietené čím? Tam boli viaceré svetlá, čiže blesk som nepoužíval. Keď zruším všetky lightroomové posúvatka, tak to vyzeralo takto. Čiže je tam pridaný jas, vyváženie bielej viac do žiarovkova, lebo toto foťák hodil niekam.
Hej, ten postprocessing je podľa mňa dôležitým krokom ďalším. Tiež, hej, že vieš tú fotku niekam inám posunúť. Takto, fotky neretušujem, hej, že ak je tam zásuvka, káblik, neviem čo, pravítko z boku, tak to tam nechávam. Jediné, čo mením, je výrez a plus lokálne úpravy jasu na tejto fotke, keď ju dám zase do originálu, hej, tak tu vidno, že tuto dole som tú fotku stmavil trocha štetcom, lebo hej. Nie je to vyretušované, ale je to trocha taká vinetácia tam. Vidíte aj kurzor? Áno. Hej, že je taká vinetácia, alebo som takto štecom prebehol troška a stmavil to, aby bola tak tá pozornosť sústredená na ten hlavný objekt. Hej, tu je zase využitie tieňov. No, akože keď tam má človek voľné pole pôsobnosti, tak sa dá s tým aj pohrať. Že proste skúšať rôzne experimenty a tak ďalej. Čo sa týka expozície, tak takéto živé predstavenia sú väčšinou veľmi kontrastné scény pre fotoaparát. Hej, že jednak sú tam veľmi silné svetlá, ktorým sa často nedá vyhnúť, alebo sa im nechcem vyhnúť, hej, lebo ich chcem mať v obraze. Tu príklad na veľa iných fotkách. A súčasne veľa vecí je ponorených v tme. A teraz podľa toho, kam namierite fotoaparát, tak tá automatická expozícia skáče. Hej, že keď je v obraze reflektor, tak má to fotoaparát tendenciu podexponovať. Zase naopak, keď je nejaký hudobník, čo je stratený v nejakom tmavom kúte, alebo to nie je hudobník, nejaký umelec, hej, tak to zase má, alebo takto, že je nejaké tmavé pozadie, čo častokrát býva, hej, a teraz je tam jeden človek nasvietený reflektorom, ale on v tom zábere je iba maličký, čiže fotoaparát často vníma to tmavé pozadie a tým pádom preexponuje toho človeka, ktorý je tam nejaký nasvietený nejakým reflektorom. Hej. No. Buď sa dá použiť manuálna expozícia, vyskúšať si to, pozrieť sa na displeje, hej, že či je to dobré nejakú upraviť expozíciu, pridať, ubrať, podľa toho, aká je situácia. Alebo potom niektoré foťaky majú napríklad, že exponovanie na svetlé časti, že sa dá nastaviť, tak to sa dá použiť v tom prípade, keď mám ten hlavný objekt, keď je oveľa svetlejší ako to pozadie, hej? Ale napríklad vôbec to nefunguje vtedy, keď mám reflektor v obraze, lebo ten je najsvetlejší obraz a potom mi to ešte viac podexponuje ten fotoaparát. Čiže možno, že by stálo za zváženie používať ten manuálny režim, alebo si to teda kontrolovať a používať korekciu expozície plus minus. Tak aj po každých pár záberov pozrieť, či to vychádza tak, ako má. Ale tá manuálna expozícia je častokrát dobrý pomocník. Hej, že pri tých kontrastných scénach proste tá automatika niekedy neurobí to, čo by sme chceli. Hej, chápete, hej, že o čom hovorím, že ktorým smerom sa to zvykne posunúť. Mám dojem, že automatika to chce nastaviť nejako na 60% šedej, alebo tak. Aby to bolo... 18% šedá je stred. Ono to tak vyzerá, že 18%, že to je na nejakom kraji posunuté, ale 18% šedá je taká stredná šedá proste. Taká, keď máš že tú sivú kartičku šedú, tak to je 18% šedá. Hej, ale to je jedna vec, ale tak teraz máme super moderné fotoaparáty, ktoré majú proste nejaké modely naprogramované, stovky tisíc scén v pamäti a snažia sa to vyhodnotiť, ale pri takýchto scénach sa to niekedy nepodarí, hej. Ale je to asi čím ďalej, tým lepšie, že keď máte nejakú zrkadlovku, bezrkadlovku z posledných, ja neviem, možno 10 rokov, hej, tak to nejako tráfi dobre. A nejaké bodové meranie expozície? Si vyberieš ten bod, na ktorý...
Nepoužívam to, pravdu povediac. Normálne mám nastavené to maticové, inteligentné a keď je nejaký problém, tak prepnem na manuál alebo dám nejaké, že na jednom tlačítku mám vždycky, že zapamätanie expozície, tak dám na nejakú takú normálnejšiu časť tej scény, zapamätám a posuniem niekde inde, ale často používam aj manuálne. Takže sa potom, prepáč, podľa histogramu riadiš? Nie, v podstate podľa toho, ako to vyzerá na displeji, hej. Lebo ten histogram tiež, proste tie svetlá ti zachytí, že sú preexponované, hej, lebo tie proste nedáš normálne, tie sú vždycky preexponované. No a zároveň moderné fotoaparáty majú takú vlastnosť, že je možné fotiť pri nižšom ISO a potom v postprocesingu to vytiahnuť, že pridať expozíciu. Výhoda je tá, že keď sa fotí pri nižšom ISO, tak vie ten foťák zaznamenať oveľa väčší rozsah jasov, ako keby sme fotili pri vyššom ISO. Čiže radšej pri nižšom ISO podexponovať ten obraz, ale podexponovať ho vlastne tým, že dám nižšie ISO. Hej? Že nie, že mu skrátiť čas, proste to svetlo sa tam musí dostať, čiže čas a clona akože ostane takto, že nastavím clonu a čas tak, ako keby som fotil pri ISO 800, ale dám namiesto ISO 800 ISO 100. Hej. A vtedy ten obraz bude tmavý, keď sa na ňo pozriem na displeji, tak je tam tma, niekedy tam nič nevidno. Hej. Ale keď potom tie fotky spracovávam niekde v Lightroome, tak viem tie tmavé časti zosvetliť a tie svetlé viem zachovať. Čiže vlastne oveľa väčší rozsah jasov od najtmavšej po najsvetlejšiu viem zachytiť v tej jednej expozícii, ako keby som fotil tým istým clnou časom, ale pri takom ISO, ako mi vyráta fotoaparát. Ak si chcete k tomu niečo nájsť, ale to je možno na ďalší workshop, také, že ISO invariance, že niektoré senzory v niektorých foťákoch to zvládajú lepšie, niektoré horšie. Veľmi dobre to zvláda Nikon a Sony. Canon je v tom taký troška pozadu. Pentax, priznám sa, neviem, že ako, ale tak sa dá vlastne maximalizovať ten rozsah jasov, ktoré chcem zachytiť na fotke. A hovorím to preto, že to pomáha vlastne pri veľmi kontrastných scénach. Keď nie je kontrastná scéna, tak je to jedno. Že tam sú minimálne rozdiely alebo žiadne. Alebo si ešte pohreším. Ale pri kontrastných scénach si vlastne týmto veľmi dokážem pomôcť. Toto je napríklad príklad takého záberu, že kde by asi automatická expozícia skôr preexponovala tie tváre, hej, alebo toto ešte viac, hej, že tu by automatická expozícia tú tvár vytiahla. Ja si priznám, neviem, že ako som to fotil, ale vlastne neuvidím režim, ktorý bol nastavený, ale bolo to super dávno. Som mal požičaný fotiel dokonca. Nevidím to. Dobre, to je jedno. Keby ste náhodou fotili, že na film, tam je to naopak, tam treba preexponovať. Nie preexponovať. Dobre, keď sme pri tých svetlách, tak ešte farba svetiel, že tá scéna býva častokrát nasvietená rôznymi farbami z rôznych smerov a niekedy histogram alebo nejaké blikanie na foťáku neukazuje preexpozíciu, keď sa preexponuje iba jeden kanál. Hej, sú RGB kanály a teraz môže sa stať, že všetky tri sa prepália, hej, keď je veľmi vysoká expozícia, ale niekedy sa stane, že sa len jeden. Hej. A vtedy neskôr, keď to chcem nejako stmaviť, tak sa môže stať, že tam proste nedostanem takú farbu, aká by tam mala byť, lebo jeden z tých troch kanálov, dva z tých troch kanálov boli už mimo svojho rozsahu a teda sa tam bude tam nejaký skok v prechode farebnom alebo proste nie dobrá farba. Čiže za to aj je dobré radšej troška podexponovať, lebo pri tých digitálnych foťákoch, ak upravujem rávku, tak to viem ľahšie vyťahnuť tie tmavé časti, ako potom zachraňovať to, čo bolo prepálené. To, čo je prepálené, sa nedá zachrániť. Keď je to už preexponované.
nebáť sa aj veľkú časť obrazu nechať ponorenú v tme. Že to nemusí vadiť. Aj tie fotky, čo som predtým ukazoval. To je také. A ešte ku tým farebným svetlám, že toto zhodou okolností je vyváženie biele tak, ako bolo odfotené, lebo to svetlo, ktorým to bolo nasvietené, bolo naozaj veľmi oranžové, ale jasné, že foťák sa to často snaží nejako vyvažovať, hej, že aj tuto sa to dokonca dá ešte takto, že aby tá pleťovka bola pleťovková. Teraz je otázka, že čo je lepšie. Mne sa pri tejto fotke zdalo, že je lepšie tam nechať ten silno oranžový nádych, ktorý tam aj naozaj bol. Alebo aj pri tejto fotke by som sa v podstate mohol rozhodnúť, že buď dievčine alebo pánovi, že spravíme vernú pleťovku, hej, nejakým spôsobom. Buď jednému alebo druhému, ale potom ten druhý bude zase úplne mimo, lebo boli osvietení úplne iným typom svetla. To mám tiež jednu skúsenosť, tam bolo jedno modré svetlo sprava, jedno žlté zľava a to proste nevyvážiš takú normálnu pleťovku. Hej, nevyvážovať, nebojovať s tým, proste tak je tá scéna nasvietená, hej, že čo? Proste sú tam tie farby, tak ich tam nechajme. Ešte môžem? Ja, ako tuto je hodne pohybu, ako však divadlo, hudby a tak. Čiže tam asi to chce čo najkratšie časy, ako sa dajú spraviť, aby neboli príliš rozmazaní tí ľudia. To robíš toto ako? To len odhaduješ, že aký by mal byť krátky ten čas a k tomuto potom ostatné expozičné... No jasné, hej, že spravíš pár záberov a vidíš, že či to je tak maznuté, ako chceš, alebo to je veľmi maznuté, alebo si ešte môže to byť dlhší čas. No, to je to 800 sekundy. No tak to už hodne krátky čas. A ISO 4500, hej, to bola dobre nasvietená scéna, no z týchto tmavých, stotina sekundy 3200. No tak tam to ISO ide hore, ale akože mne ten šum tam veľmi nevadí, obzvlášť pri čierno-bielých fotkách ho skôr vyhľadávam. A tu mám aj takú čas som dal, že ako zachytiť pohyb. Počkaj, toto mám asi už aj vytriedené, či nie. Pohyb, no tam toho nemám, ale hej, že buď sa snažiť zachytiť ostro relatívne, alebo nastaviť si zámerne dlhší čas. Hej, tu som mal zámerne dlhší čas a toto je vybraté z veľa záberov, lebo proste toto je furt o šťastí, hej, takéto, že sleduješ tých tanečníkov, tých umelcov, ako sa pohybujú, hej, normálne sa musíš s nimi zosynchronizovať, ako keby. A počas toho pohybu musíš ten pohyb neprerušiť a stlačiť spúšť a tým pádom oni ostanú ostrí a pozadie ostane neostré, hej, vlastne pohybuješ relatívne v určitom pozadí. Čiže máš čo? V podstate 3 spôsoby, ako zachytiť pohyb. Hej? Že buď je neostrý ten objekt, čo sa pohybuje, alebo sleduješ ten objekt a neostré je pozadie, alebo je všetko ostré. Alebo je všetko neostré. A tuto máme také fotky, kde vlastne bolo všetko neostré. Hej? Nie. Tuto bol tiež zámerne dlhší čas, lebo som sa tam snažilo to zachytiť ten pohyb, čo sa mi a pár fotkách z veľa niekde podarilo, hej, že niekde tá šmuha proste je fotogenická, niekde nie je fotogenická, ešte by som to našiel aj nejaké Zoom mi zahlásil zase 10 minút do konca, takže postup ako minule, hej. Dušan zahlási, keď to bude minúta pred koncom. Ja to mám prekryté tam hore ten čas odpočítavací. A pošlem vám znova linku a zdá sa, že funguje tá pôvodná, hej, tá prvá. Takže len ja som na tú pôvodnú klikol, čo bola. No ani žiadnu novú sa neposielal, ale ja som to otvoril ako nový meeting, takže si to zopakujeme, keď nám toto padne. No, dobre, môžeš.
Hej, počkej, to som skočil na nejakú inú tému, ale hovoril som o tom pohybe, že... O tom pohybe, no. No a takto, keď to, dajme tomu, zmrazuješ bleskom, tak to musí byť synchronizácia na nejaký čas toho blesku s foťákom. Keď fotíš s bleskom, čo som už teda pri živých predstaveniach fakt, že asi dávno nerobil, veľa rokmi, tak blesk môžeš synchronizovať na nejakú 250 sekundy, hej, pri zrkadlovkách. Aj bez zrkadlovkách, podľa typu fotoaparátu. No, čiže ak nechceš, aby sa takto, že tá 200 môže spôsobiť to, že to podľa ISA clony, že to okolie bude tmavé, hej, to pozadie. Čo buď chceš, alebo nechceš. Ak to nechceš mať tmavé, tak musíš pridať ISO, otvoriť clonu. Ako máš naopak príliš svetla a chceš ho stmaviť to pozadie pri tom blesku, tak musíš samozrejme zavrieť clonu alebo znížiť ISO. A tým bleskom osvetľuješ len ten hlavný objekt. Niekedy tam môžu vzniknúť také efekty, že ten hlavný objekt, čo je osvetlený tým bleskom, tak je viac menej ostrý, ale ak sa hýbal pri tom veľmi, tak na okrajoch môže mať také, že vidíš ako keby rozmazané, ak sa ti tam naexponovalo aj to pozadie zozadu. Vyskúšať, akože nie je na to taká nejaká jednoznačná rada. Hej, musíš vedieť, ako funguje ISO clona, čas, ako do toho ide ten blesk, meniť tie hodnoty tak, aby si to vyvážil tak, ako potrebuješ. Hej, že ISO ti ovplyvňuje aj existujúce svetlo, aj blesk. Clona ti ovplyvňuje aj existujúce svetlo, aj blesk. Čas ti ovplyvňuje len existujúce svetlo. A musíš tieto veci skombinovať. A ešte do toho je výkon blesku. Keď som raz ukazoval tieto veci na Zaješke, keď som robil taký fotoworkshop, tak ako ukážku som tam dal takú scénu, že na jednej strane bola lampa so žiarovkou, ktorá svietila stále, a druhú polovičku toho záberu, tam stal medzi to nejaký výkres alebo čo, a druhú polovičku toho záberu som osvetľoval bleskom, ktorý bol nastavený na stále ten istý výkon, na manuál, ten istý výkon. Hej, a ďalkovo bol ovládaný. Čiže tá lampa stále rovnako svietila, ten blesk stále rovnako blískal a ty vlastne môžeš pomocou clony času a ISO spraviť raz, že je tá pravá polovica svetlejšia ako tá ľava a druhý raz, že je tá ľavá polovica svetlejšia ako tá pravá. Hej? A pritom ten blesk blízka stále rovnako, lampička svieti stále rovnako. Ale ty vieš spraviť obidve situácie. A to bolo také demo, že ako vieš vlastne pri reálnom fotení ovplyvňovať pomer bleskového a existujúceho svetla len tým, že meníš hodnoty na fotoaparáte. Že ani nemeníš výkon blesku, ani nemeníš žiarovky, čo sú tam. Hej? Že všetko ti blízka svieti rovnako, ale ty vieš nastavením svojho fotoaparátu zmeniť to, že či tam bude viac bleskového svetla alebo viac prirodzeného svetla. A robíš to tak, že keď dáš kratší čas, hej, povedzme, že ideš ku tej 200 sekundy, dáš kratší čas, ale otvoríš clonu, tak sa ti viac uplatní to bleskové svetlo, lebo ten kratší čas ti neovplyvní ten blesk, ale tá otvorená clona áno. A keď zase zavreš clonu a použiješ použiješ tiež krátky čas, že zavreš clonu a použiješ tiež krátky čas, tak počkaj, teraz som sa zamotal. Zavreš clonu a použiješ... Ešte toto je už asi dosť zložité. Dobre, a nesúvisí to s týmto. Ale princíp je ten, že sa to dá. Môžem to niekedy ukázať. No. Ale predsa len spomeniem, teraz sobotu som bol na svadbe a tam fotil Veverka. Toho asi poznáte. No jasné. Profík a tak. No a tam bolo taký altánok, prístrešok, široký priemer asi 10 metrov. A on tam mal v rohoch 2 externé blesky na takých stojančekoch. A asi aj blízkali, ale vôbec som nezaregistroval, že kedy. Takže on, no a samozrejme, neviem, či mal ešte blesk na foťáku tretí, asi hej. Takže možno si to prisvedcoval, fotky som ešte nevidel, tak som celkom zvedavý, no. Ale
to je len ako taký príklad, ako fotia profíci. No. Takže tak. No, aj dá sa s tým vyhrať, ale ako som vravel, že pri tých živých akciách už to kvôli tomu rušeniu asi a to, že to už veľa ľudí až tak nepoužíva. No. Mám poznačené, si tam mal v tom prehľade, že koľko toho nafotiť. Tak máme ten digitálny luxus, že môžeme fotiť koľko chceme. A ak je tá scéna zaujímavá a deje sa tam veľa vecí a chceme trafiť nejaký pohyb a niečo, tak asi fotíme, čo to dá. Možno nie úplne, že sériové snímanie, ale hej, nemusíš si strážiť počet záberov, takže môžeš fotiť koľko chceš. No a mne to tak vychádza, že keď je taká, ja neviem, takáto nejaká akcia celovečerná, tak alebo také predstavenie a ešte aj skúška za kulisie, no tak tých 700 fotiek asi nafotím. Hej. Ja neviem, koľko, môžem pozrieť, že koľko naozaj, ale povedzme, že toho luptáka. To bolo predstavenie zhruba 1,5 hodiny odhadom. Ja som bol ešte aj na skúške. Aha, na skúške, čiže plus hodina. Kde to je? 619 fotiek, hej. No a celkom som trafil. No, tak to je na mňa hodne, lebo ja nafotím 700 fotiek na týždňovej dovolenke. No veď hej, to aj ja. Aj menej. Na dovolenke nafotím menej, hej, ale keď fotíš takéto, alebo toto, hej, čo mali Secret Session koncert, tak tiež 866. No tak lebo tam je veľa pohybu, vieš, strašne veľa odpadu, lebo skúšaš. No, ale potom, keď robíš post-processing na 700 fotkách, tak ti to No, tiež... nerobíš post-processing na 700 fotkách. No, tak teda nie, vieš, ale musíš vybrať z nich. To znamená, musíš vybrať, no tak v tom Lightroome to zase není až také hrozné, tak to máš za pol hodinu vybraté. Taký prvý beh, no keď nerobíš to výstavu, alebo čo, hej. No ale potom to, čo už akože dávam, tak keď aj na luptáka ma zavolali fotiť, aj som to mal dokonca zaplatené, takže z tých 619, čo som nafotil, tak som im dal 129, ale potom už keď vyberám niekde, hej, že na nejaké sociálne siete, alebo čo, keď chceš niekomu ukázať, no tak 20 fotiek je veľa, podľa mňa. Hej, že na ten Facebook 10 fotiek je tak akurát, no. Lebo vieš, tam si nikto nebude pozerať, proste 20 rovnakých fotiek, musíš vybrať také niečo z každého rožka troška. To je aj to, že ty pri tých svojich fotkách vidíš proste všetko, hej, všetok odpad, proste triesky lietali, hej, keď si fotil, proste všetko tam máš a pri tých iných už máš len ten destilát, hej, to vydestilované, no, takže potom aj človek niekedy môže mať pocit, že ako ostatní fotia lepšie ako ja, ale to je za to, že vieš, vidíš aj, že ten rozdiel, že u seba vidíš to zlé všetko a musíš sa tým prehrabávať a u iných vidíš už len ten finálny produkt. Zruším, ostáva minúta dačo. Máme minútu, tak ja to pre istotu zastavím nahrávanie, ako neviem, to prvé... No, meníš len ISO, clonu a čas, hej. Dokonca aj ISO si môžeme odpustiť. A teraz, keď chceš, aby sa ti málo uplatnil blesk, ale viac uplatnilo prirodzené svetlo, tak clona ti mení aj blesk, aj prirodzené svetlo, teda to kontinuálne, čo tam je. Hej. A čas ti mení len to svetlo, ktoré tam je. Hej, či nastavíš čas 1 sekundu, alebo ja neviem, minimálne sa môže dať pri blesku nastaviť 250 na sekundy,
tak ten blesk sa tam rovnako uplatní, hej. On tam proste iba počas toho času tam nakrátko blisne, hej. A tomu blesku je jedno, že či máš tú závierku okrem toho otvorenú sekundu, alebo máš otvorenú krátko. Čiže ak chceš mať tam málo blesku, tak musíš clonu zavrieť, ale aby si vytiahol to kontinuálne svetlo, tak musíš dať dlhší čas, hej. Čiže tá clona ovplyvní to bleskové svetlo a tým časom dlhým doženieš to pozadie, ktoré tam máš, hej. A vtedy sa ti uplatní málo blesk, ale viac existujúce svetlo. A zase, keď čas skrátiš, povedzme až na tú 250 sekundy, tak ten blesk tam bude rovnako, ale to pozadie bude naexponované oveľa menej. Takže vlastne tým časom to nastavuješ, hej. Akože musíš tú clonu tam k tomu nejako doháňať, ale som zatiaľ clonu využíval iba na to, keď som chcel, povedzme, rozmazať pozadie, hej, že som nastavil ako keby sa volá malá hĺbka ostrosti. Hej. Keď chcem, aby bolo vidno len ostrú tvár a pozadie, povedzme, rozmazané, tak na toto som sa hral s clonom, ale takéto špekulácie s bleskom som ešte neskúšal. Hej. Keď sa už začneš hrať s tým bleskom, tak je dobré, že si, povypínať automatiku, hej, aby ťa nemýlila tá blesková automatika. A proste hrať sa s tým, hej, aby si videl, že čo sa deje a uvedomovať si to s vypnutou automatikou, lebo keď tam do toho ešte pridáš tú automatiku, že ona ti začne nastavovať ešte rôzne veci, ešte sa do toho pridá výkon blesku, ISO a tak ďalej, tak už to potom úplne človeka vie popliesť, hej, čiže je dobré vedieť, že čo sa tam deje vtedy, že čo robí tá automatika a čo robia tie hodnoty. A ja, keď som to niekomu vysvetľoval, tieto veci, hej, že máš 3 veci, čo ti ovplyvňujú expozíciu. ISO, clona a čas. Ale každá z nich robí ešte niečo iné. Že ISO to je také najjednoduchšie, hej, že ISO ti ovplyvňuje expozíciu jasnej fotky, hej, ale okrem toho ti ešte pridáva šum. Hej, nič iné nerobí, proste len ti zvýši šum, keď máš vyššiu citlivosť, alebo keď máš nižšiu citlivosť, tak je nízky ten šum. Clona, tá už má zaujímavejšiu funkciu, že okrem toho, že ti mení expozíciu, takisto ako ISO ti mení expozíciu, aj clona ti mení expozíciu, tak ešte ti mení hĺbku ostrosti, hej. Ale ako keby taká primárna vec tej clony je, že ti mení expozíciu. Keď máš nastavenú automatiku, tak to nevidíš, lebo ten foťák ti nejakú inú hodnotu zmení, aby ti ostala tá clona rovnaká. No a čas má zase 2 funkcie, okrem toho, že mení expozíciu, ako clona, ako ISO, tak ešte ti ovplyvňuje aj neostrosť, pohybovú neostrosť. Že ak sa v tom obraze niečo hýbe, tak tá clona, ten čas ti to rozmazáva. A ja mám takú pomôcku peknú, pošlem vám na to link. Teraz asi nevidíte obrazovku, čo? Lebo mám zdieľanú len jednu a teraz musím prísť na to, že ježiš, ste sa mi zmenšili na nejaké malé okienko. Do keľu, ako to dám naspäť? Počkaj, stopnem sharing. Aha, takto. A dám zdieľať celú obrazovku a ukážem vám takú fintičku. Keď už to teda Miro načal. Vidíme Google. Hej, ja teraz si ale musím spomenúť, že kde to som si uložil niekde. Sú na to také hračky, hej, keď človek nemá po ruke foťák, tak sa môže hrať s takýmito túlikmi, kde to je pekne vidno, že čo sa deje. Si môžete linku značiť, alebo ju pošlem do chatu, keď zistím, kde je. Ešte nemám chata. Tuto je taká vrtuľka, ktorá sa krúti. Počkaj, skúsim. Hej, tuto je taká vrtuľka, ktorá sa krúti na tej scéne. A teraz tu mám manuálny režim, ISO, clona, čas. A teraz, že čo robia tie 3 veci? Každá mení expozíciu, hej, od tmavého po svetlý.
tmavého po svetlý, od tmavého po svetlý, hej. Ale okrem toho ešte menia iné veci, že čas, čím dlhší, tak tým je väčšia pohybová neostrosť, hej, vidíte to na tej vrtuľke, že čím dlhší čas, tým je tá vrtuľka rozmazanejšia. Dobre. Teraz clona, okrem toho, že stmavuje ten obraz, tak ešte menej aj hĺbku ostrosti, hej, že čím viac ju zacloním, tak tým sú ostrejšie tie svetielka vzadu. Tu môžem zase pridať čas, aby som videl, že ako sa mení tá hĺbka ostrosti, hej, že zaostrené je furt na tú vrtuľku, ale tuto vzadu je niečo položené a tuto sú vzadu nejaké svetielka a čím viac to zacloním, a teraz musím pomôcť týmto, hej, tak teraz je tento objektív relatívne ostrý, ale keď tú clonu otvorím, tak je úplne neostrý, hej. To je tá hĺbka ostrosti pri clone. A ISO, tak to mení len šum, to nemení ani pohybovú neostrosť, ani hĺbku ostrosti. Takže tuto sa dá pohrať, že čo? Toto je čiste manuálny režim, keď si dám, že prioritu clony, tak sa mi nemení jas tej fotky, pretože fotoaparát mení automaticky čas a aj ISO, hej? Že aby ten obraz bol stále rovnako jasný a vidím tam iba tú zmenu tej hĺbky. Presne všimol toto na mojom Nikone, že tam dávam, že aperture priority alebo shutter priority, hej? Ale on tu ten druhý parameter dopočítava, tak aby tá fotka stále dobre vyzerala. Áno, a má to tak aj také, že viem úplne všetko manuálne tam ponastavovať? Áno, M-ko, manuálny režim. Ne, to je M. Tu máš manuál, S, shutter priority a aperture priority. Takto, hej, pred koncertom nahraný. To som ešte neskúšal, toto. No ale tuto ešte chýba jedna vec, že ešte je aj, že automatika ISO sa dá zapnúť alebo vypnúť. No. Ono, fakt je niekedy dobré ísť k základom a ja neviem, vyskúšať si fotiť, hej, na nejaký manuálny foťačik, kde máš proste čas clona, hotovo, hej, žiadne menu, žiadna automatika, nič a že musíš to nejako trafiť sám a tým vlastne pochopíš, že ako to funguje. Ale táto stránka je taká dobrá na precvičenie, ináč je viacej takýchto túlikov. To je len jeden príklad, ale celkom dobre, jednoducho urobený. Dobre, zaujímavá linka, som si to uložil, ak mi to uloží. Zatiaľ sa bavíme hlavne o tom, že sa fotí ako väčšinou po tme a v noci a tak ďalej. No ale máme aj také denné akcie. Ten Amfik, ten dosť často fotíš. Potom som napísal do tej pozvánky nejaký street music alebo nejaké takéto veci. Proste prirodzené denné svetlo. Ako o tom sa dá niečo pohovoriť? Alebo možno ten Amfik, tam máš skúsenosti aj z noci, aj z dňa? No, na tom Amfiku väčšinou, keď idem fotiť, tak je ešte svetlo a potom ešte volačo pofotím, keď to zotmie, hej. Táto scéna vyzerá oveľa svetlejšie, ako bola v skutočnosti, hej, že keď sa na to pozeráš normálne očami, tak tých ľudí ledva vidíš. Najväčšia challenge tuto pri tomto fotení, tuto ani sa mi to až tak nepodarilo, ale že keď chceš zachytiť naraz to, čo je na plátne a naraz aj tých ľudí, aby boli svetlí, a nechceš to kombinovať z viacerých záberov, hej, že nechceš vo Photoshope to dávať dokopy, ale chceš to zachytiť v jednom zábere, tak na tých ľudí musíš použiť dlhší čas, ale zatiaľ sa ti na plátne vystrieda 10 frameov z filmu, hej. Takže je to neostré potom. Lebo tí ľudia sa dokážu nepohnúť. Hej, toto bolo 8 sekúnd, ale za 8 sekúnd sa veľa stalo na tom plátne. Čiže vlastne tam musím nastaviť taký čas. 8 sekúnd to si mal na statíve?
Alebo... Na statíve. Toto je 30-sekundová expozícia napríklad. ISO 400, clona 8, 30-sekundová expozícia na statíve. Tam bola fakt, že tma, hej, že len keď to naexponuješ tak dlhšie, tak potom ti tam pekne vidno ten lúč, ktorý ide z tej kabíny, hej, pri tej dlhej expozícii. To ma zaujalo, že či si to tam dorábal, alebo či si ho odfotil. To je tak odfotené. Tým, že je to dlhá expozícia, tak tí ľudia by boli normálne úplne čierni, ale sú svetlejší. A toto vidno strašne slabo a tak toto vidno dobre, hej, pri tej expozícii. Dá sa ten lúč fotiť z rôznych týchto, toto je priamo pod okienkom kabínovým odfotené. Aj zase 4-sekundová expozícia. Ešte. No, čiže akože dynamickým rozsahom sa z práce do jednej expozície aj to plátno, aj tí diváci. Problém je ten, že to, čo je na plátne, sa pohne medzi tým. Čiže musím čakať na takú scénu vo filme, kedy sa nič nedeje, kedy je záber na jednu tvár, alebo proste na niečo, na jedného. Zase ešte nejaké panorámky, hej, porobené z viacerých fotiek pozliepané. Aj toto bolo 2-sekundová expozícia, no ale proste zatiaľ sa ten obraz pohol. Ale vždycky sa snažím aj zachytiť taký nejaký, že záber, ktorý definuje ten film. Hej, že keď bol E.T., tak som čakal, kým tam s tým prstom svietiacim sa ukáže, alebo keď tam budú letieť na tom bicykli, čo toho E.T.ho majú vpredu v tomto, tak som si aj doma normálne, že pozrel ten film, nie celý, hej, ale som si ho preskákal a pozrel som si, že v ktorej minúte sa ten záber vyskytuje, aby som bol proste nachystaný, že vtedy, keď sa to deje. No nerobím to samozrejme pri všetkých filmoch, ale niekedy. Ale síce tu nemáš, a tam boli aké parametre na tom predošlom, lebo to plátno bolo ostré celkom. Hej, no niekde sa podarí. Hej, toto. Alebo to ako letia, no. Sa mi nepodarilo 6 sekundy, troška sa mázli. Ale vidno, že E.T. je v Bystrici, hej, tam máme kostoly. To sa mi na tom nekonečnom príbehu aj teraz používajú celkom tú fotku, že tam tie oblaky z toho filmu sedia s tým, ako boli naozaj nad Bystricou. Tak to je tesne pred tým, ako vyletel z plátna. Ale to už je iný film. No, ja som vravel, Bystrický amfik je 5D, to je bez debaty. No napríklad tuto, hej, tieto 3 oriešky pre Popolušku, keď boli, tak tam to bola tiež augmented reality, lebo Popoluška v snehu a ten sneh pokračoval pred plátnom a detičky sa tam hrali. Je to dobré. Komárov, tak niečo s komárnou témou môžeš aj. Fotka na pozvánke tiež Martinová a určite ste ju identifikovali z akého filmu. Kto to povie, tak má 3 bodky. Že by to bol Winnetou? A vieš, že som si teraz istý, či Poklad na Striebornom jazere alebo Winnetou nejaký. Poklad. Mohol by som to nájsť. Sam Hawkins, no dobre, to je odbočka nepodstatná, takže... No, čo? Ešte ja mám poznačené tuto, či sa dívam, že čo som si to tam písal do tej pozvánky.
práva k nafotenému. To znamená, že ty si autor. Je to poklad na Striebornom jazere. Hej, aha. Ty máš autorské práva a niekomu tie fotky odovzdáš. V tomto poslednom prípade tým Luptákovcom. Ako s právami? Priznám sa, že neviem úplne presne, hej, že... A nepíšeš im niečo, že proste môžete ich použiť a tak ďalej? Je to, akože väčšinou mi dali mi zmluvu podpísať, hej, že ich potom budú používať a tak ďalej. A tie fotky, aj keď som pre divadlo Štúdio tanca fotil, tak tiež máme k tomu zmluvu, že oni ich môžu používať kde chcú. A čo sa týka mňa, tak ja sa ich vždycky slušne opýtam, že či si môžem dať pár fotiek na Facebook, lebo predsa len je to proste z nejakých neverejne prístupných situácií. To bolo niekedy, hej, že tým, že som tam fotil aj to zákulisie a tak ďalej, tak sa mi zdá slušné sa opýtať. A nikdy s tým nebol problém, vždycky bolo, že jasné, samozrejme, tak. Dokonca tie z divadla som aj posielal do nejakej súťaže. Som nič nevyhral, ale som sa ich predtým jasne spýtal, že či môžem. Podľa mňa, ak fotíš nejakú akciu vonka, kde sú fotografie, normálne je to, vieš, na námestí alebo čo, tak môžeš s tým robiť asi čo chceš, aj že to môžeš do nejakej súťaže poslať alebo si to dať k sebe na Facebook, to je jasné. Ak fotíš niekde, kde normálne nemá verejnosť prístup, aj že fotíš to zákulisie alebo čo, tak tam je to na dohode, ale už to, že si sa dostal do toho zákulisia, tak už predpokladá, že máš s nimi nejaký vzťah, takže to už je na nejakej kamarádskej dohode, podľa mňa. Nie. Ja mám takú len malú skúsenosť, ako posielal som Igorovi Šimegovi, ten robí hudobné glosy, väčšinou v Národnom dome nejaké fotky. Skoro nikto mu tam nefotil, tak bol celkom rád a ja som mu len napísal, že môže použiť pre svoje účely, ale nie na komerčné využitie. A on to zarazilo a potom mi aj písal, že čo pod tým myslím. Ja som myslel len niečo také, že aby sa tvoja fotka potom nezačala predávať za nejaký peniaz. To by sa mi už nejako nezdalo. Čiže že nemajú výhradné práva na tvoje fotky. Len to som chcel povedať. Vieš čo, priznám sa, že som to až tak nerozpitvával, proste keď ma niekde zavolali fotiť, tak bolo tak, že som bral, že tie fotky sú pre nich. Ale je pravda, že sa vždycky dohodneme, a teda ich poprosím, že keď ich niekde dávajú do materiálov, tak aby tam uvádzali meno fotografa. S čím som tiež doteraz nemal problém, väčšinou to normálne dodržali. Dobre, ešte jedna taká vec, že keď sme normálni ľudia, tak nemáme až tak veľa foťákov, ale ja mám takú skúsenosť, keď som kúpil nový Pentax, tak som mal ešte starý a zobral som obidva. A obidva som používal a to je taká dobrá sloboda toho fotografa, že nemusíte tie objektívy prehadzovať a prešrobovávať. A aj ten Veverka teraz na tej svadbe, no mal ten postroj na sebe a zavesený napravo jeden foťák, naľavo druhý foťák. Takže ak náhodou máte dve zrkadlovky a keď aj tú staršiu, tak myslím, že je to veľká výhoda, že môžete fotiť naraz na obidve. To je dosť dobrá poznámka. A nielen, že je to výhoda, akože je to bežná prax, že svadobní fotografii úplne bežne, dva fotoaparáty, jeden širokouhlejší, jeden toto, ale je to aj pri akciách, kde vám idú za to zaplatiť a svadba obzvlášť, že treba mať určite zálohu. Buď si od niekoho požičať foťák, s ktorým sa naučiť trocha robiť a mať ho iba niekde v aute alebo kde, že keby sa náhodou niečo stalo,
foťák a objektív, hej, že nestačí len telo, ale môže sa aj objektív pokaziť nejaký dôležitejší. Čiže mať tú zálohu, hej. Keď fotím niekde, že len tak pre kamarátov, alebo čo, dobre, odíde mi foťák, kašľa na to, hej, tak nebudú fotky, ale keď vás niekto zavolá fotiť, tak to už sa teda patrí mať zálohu. Čiže ak som išiel aj fotiť nejakú svadbu, tak buď som mal svoj nejaký starší, alebo som si požičal od niekoho fotoaparát. Jedna vec, že ak vám náhodou niečo zlyhá, tak potom je prúser. Ale aj tie rôzne ohniska, keď máte fakt nasadené na 2 foťákoch, tak potom to veľmi rýchlo môžete prehádzovať. 2 muchy jednou ranou, no, že máš aj zálohu, aj 2 ohniska. No. No dobré, Martin pomaly prestáva rozprávať, sa mi zdá, tak je čas na čakám, hej, že sekcia diskusiu. Otázka, Tak pomaly otváram diskusiu, mám tu taký budík, ten ukazuje 6:45. Tretí beh zoomovský sme rozbehli, Duša nehlási žiadny koniec zatiaľ, tak máme trochu času, tak čo nás zaujíma? 19 minút ešte máme. No, treba využiť. No pre mňa to bolo veľmi obsiahle, takže ja nemám ani žiadne ďalšie otázky. Len dúfam, že si spomeniem na nejaké tie tipy, keď budem niečo ozaj fotiť. Sú zaujímavé tie nastavenia, prepáč, niekto kto chcel hovoriť? Tak v tomto sa musím ja trošku viac ešte zorientovať a pošťúrať, lebo fakt, keď vidím tie ostré detaily niekde, alebo tá kombinácia ostrosti a treba z tej tmy, ako to vyrobiť, tak to sú veľmi zaujímavé veci. Hej. Ale či by som sa tiež na to opýtal, to si musím komplexne prejsť, aby som pochopil tie súvislosti. Ako v zásade pri expozícii nastavuješ tie 3 veci, no a to je celé. A naučiť sa to nejako kreatívne používať, to znamená citlivosť, čiže ISO, čas a clonu. Aj to tiež, ako niekto zvykne spomenúť, že pri tom fotení potrebuješ proste nastaviť, že ISO, clona, čas, zaostriť a niekam namieriť. Hej. To je všetko. Všetky desiatky položiek v menu a všetko je v podstate na to, aby nastavili, že ako automatika nastavuje tieto 4 veci. Hej. Sa priznám, že automatiku ISA som doteraz asi ani nepoužil. Bál som sa trocha, že mi to vylezie to ISO do nejakých, však teraz vám to nastavím. Môžeš nastaviť strop. Aha, to je pravda. To je jedna vec. A druhá vec, keď fotím fakt v dosť veľkej tme, no tak ja skoro výhradne fotím na manuál. Čiže nastavujem si clonu a čas. ISO si nejaké zadám, dajme tomu 800, 1600, keď je taká väčšia tma, čiže si nastavujem clonu a čas a potom sa pozerám, mi ukazuje foťák, ako to mám, dajme tomu, podexponované. Tam vidíte, sa vám ledky rozsvecujú a keď zväčšujem tú dieru, tú clonu, tak sa mi tá podexpozícia troška zmenšuje, tak sa snažím podľa tohto orientovať. Lebo ako náhle mi tam ten foťák niečo nastaví, no tak on sa to snaží namerať na ten nejaký šedý priemer toho obrázku. No a keď je veľká tma, tak vám to veľmi vytiahne a tak ďalej a pomení vám tie parametre. Takže preto ja fotím na manuál a ešte dosť často potom nastavujem znižovanie toho expozičného čísla. Tam máte takú zase v menu alebo kolieskom, čiže si znižujete minus 1,3, minus 2,3, minus 1 expozičná hodnota. Čiže ako vravel Martin, ako radšej podexponovať, takže sa to snažím podexponovať a potom čo treba, no tak to vo Lightroome niekde vytiahnuť, keď to máte veľmi čierne.
Toto už je Photoshop, Maťo? Nie, není. To je normálne záber z fotoaparátu. To som chcel ukázať, že viacnásobný záber. To je viacnásobná expozícia. Priamo vo fotoaparáte robená. S tým, že to bola taká dosť psychedelická hudba a aj s nejakým video performance, s nejakým premietaním na pozadie. A to som dal ešte takú sekciu, na ktorú som zabudol, že experimenty, hej, že ako sa dá s tým pohrať s nejakým zámerným rozostrením, hej, otočením fotoaparátu počas expozície. Alebo toto je viacnásobná expozícia. Tam som to robil tak, že vlastne pred objektív som si dal nejako prsty, hej, že tam bola iba taká úzka štrbinka, teraz som odfotil jednu časť, potom som tie prsty posunul a tak ďalej a všetko to išlo na jedno poličko, čiže toto je jedno rávko priamo z fotoaparátu, takisto aj tieto ďalšie Výborné, fotky. toto by ma nenapadlo, takáto jednoduchá sranda. Hej. A robil som to aj na filme, toto je robené s filmovým fotoaparátom, čiže toto je normálne jedno poličko z filmu, technika tá istá. Hej, ale to není tam hneď tá spätná väzba ako pri digitále, takže to bolo také, že až keď sa vyvolal ten film, tak som videl, že čo. A potom ešte ďalší typ experimentu, že keď bol lockdown minulý rok, keď sme to tak všetci poctivo dodržiavali a umelci sa snažili nejako cez online priestor prehovoriť k divákom, tak som fotil jeden koncert mladého Roba Ragana, lebo ja som mal absťák, hej, nemohol fotiť. Proste tak vidíte, že to je naživo. Živý koncert, je to... Tak to len taká akože sranda. Tak sa dá, no. A ešte som tu mal jedno, že niekedy môže byť zaujímavé otočiť ten fotoaparát preč od podia medzi ľudí. Že aj tam sa dajú pekné niekedy zábery. To fanúšikovia s mobilmi tancovali. Toto je zase živé predstavenie na film. Tam som len chcel povedať, že ten film má úžasnú schopnosť zvládať rôzne typy osvetlenia, úplne prirodzené prechody. Tu mám fotku podobnú aj z digitálu a podobnú aj teda takú, ako je táto z filmu farebného. A to sa nedá porovnať proste, aké tie farby sú príjemné na tom filme oproti tým digitálnym, kde som to proste nevedel doštelovať ani za svet. Hej. Toto je tiež filmová fotografia z filmu. No tak filmy je to aj tým, že v tom filme sú trošku viacej povedzme skreslené a obmedzené, čo sa týka rozsahu? Hej, je to rôzne, nie vždy to vyjde, ale proste neviem, no často sa mi to viacej páči z toho filmu, ale samozrejme, že je to o toľko viac roboty, že to len tak si občas takú radosť urobím, že si nafotím na nejaký film a potom sa z toho teším, ale jasné, že tam človek nemôže skúšať milión rôznych uhlov a tak, ale takto skôr v tej časti experimenty. No, akože film pohyb, čo som vám neukázal ešte z tie svet. Ježiš, mi to skáče hore dole. No. Dobre. Asi som neukázal všetky fotky, čo som mal vybraté, ale väčšinou asi, hej. Toto je 100 múch však. To je 100 múch pred 100 rokmi. 2008. Ešte toto, keď máme čas. Zhodou okolností sme boli na tom koncerte asi poslednom pred covidom. Či to už bolo za covidu? No, to bolo pred covidom. V Raku, áno, výborný koncert. To bol nejaký január, február, no. Ináč toto, čo si Maťo spomínal, som si spomenul, toto bol nejaký taký ich ostravský guru. Áno.
čo to prišiel taký, práve robiť nejaký workshop a dal ešte takýto koncert. Áno, presne. Počkej, to sú všetky fotky z toho. Sú nejakí diváci. Tu si. Mal som pravdu. Naozaj som tam. Fotka nepustí, aj keď v dnešnej dobe ťa tam mohol dorobiť však. To je zaujímavé, že veľakrát sa mi stane, teda už sa mi to stalo, že minimálne 5 krát, fakt, že nepreháňam, že proste nejaký človek, čo som ho vtedy nepoznal, a teraz ho poznám a náhodou som ho našiel medzi fotkami, keď som niečo úplne iné hľadal, tak som našiel, veď toto sme tam sedeli pri sebe a sme sa vôbec nepoznali a teraz sa poznali. Sranda. To bolo divočina. Dobre, odpočítavanie začalo. Dušan zahlási posledné 2 minúty. Takže pýtajte sa ďalej, ak vás ešte niečo napadne. Ja tak predstihu chcem Martinovi poďakovať, že sa na toto dal a kadečo šikovné nám povedal a poradil. A teraz už len, aby sme zas mohli vyraziť na koncerty a do ulic. Dúfajme, že to nezavrú za nejakú chvíľu. No. Vyzerá to nepovie, ako my ideme do Chorvátska a od dneska zrazu s nami ráno išli a ešte neboli tie podmienky zverejnené. Zrazu od 9:00 Chorváti povedali, že všetko chcú vidieť, všetky proste doklady aj sprísnili podmienky. Začali sa robiť nenormálne kolóny. Keď išli, tak oni už boli ráno od 3 hodiny čakali na tomto. A teraz sú už aj 5-6 hodinové kolóny normálne do Chorvátska. Tak nebude to asi easy. Aj tieto akcie, ako ja som sa trocha bál, že všetci budú orúškovaní v dnešnej dobe, ale vyzerá, že sa to už tak neberie. Som bol včera na koncerte, bolo to vonka. A kde si bol? V záhrade Skuteckého. Aha, nejaký trojkoncert? Ešte nemám spracované, ale je veľmi, veľmi príjemné miesto. To je ešte nezožuté. Títo Secret Session a všetky Ďurové Havlíkové zoskupenia. Aj s bratom, čo má aj tak. Tak aj to je kopec odpadu. Treba z toho vybrať 10 fotiek. To som sa chcel opýtať, ty vlastne robíš dosť veľa záberov asi však, že keď sa proste niečo rozhodneš, tak skúsiš to s viacerými nastaveniami vlastne. Nie, že s nastaveniami, ale skôr čakáš na nejaký výraz, na gesto, kým sa ti nejakí dvaja zladia, alebo tak. Alebo ešte taký typ, že keď niekto rozpráva alebo spieva, takto, že všimnite si, že keď je nejaká tlačovka, teraz sú tam všetci tí novinári a teraz niekto dá čo hovorí, tak oni nedávajú po jednom zábere, ale každý dá sériu záberov. A to je kvôli tomu, že človek má schopnosť vyzerať mimoriadne hlúpo, keď rozpráva a zachytíš ho v nejakej fáze, ako má ústa vykrivené. A toto. Čiže ak spraví nejaké dobré gesto, ktoré by sa na tej fotke hodilo a že na niekoho ukáže, niečo vyberie a popri tom rozpráva, tak tí fotografie ho chcú zachytiť tak, aby tie ústa mal normálne, aby nevyzeral ako pako, Niekedy možno chcú. A za to robia tie série, že není to, že by si neboli, neviem čo, istí niečím, alebo iba tak, že majú tamto sériové snímanie, ale aby proste zachytili tie ústa v takej, alebo výraz tváre v takej fáze, kedy nevyzerá hlúpo. A toto ináč aj že keď fotím nejakú akciu a že nikdy nedávam vonka fotky, kde sa mi zdá, že by ten človek, že by mu to mohlo vadiť, ako vyzerá, že keď spieva, rozpráva a má výraz, že sa často stane, ale ten človek za to samozrejme nemôže, že má vykrivené ústa alebo vyzerá nejako úplne zle, smiešne, tak také fotky nedávam von. Že to mi príde také slušné, lebo to každého viete odfotiť tak, že vyzerá zle.
Krát bohužiaľ na dovolenke, tak sa mi podarí zachytiť. To sú také tie momentky, kedy chcem tú atmosféru zachytiť a nie je čas sa nastavovať a nejako sa špúliť. Asi začnem používať aj na toto vlastne sériu, že spravím pekne. To je zlé, nie je zlý. Musíš potom vyberať, no ale... Hlavne keď fotíš manželku, ona je potom naštvatá, no tak musíš také mazať, vieš. A tuto môžem ukázať taký príklad, hej, že tu som fotil kamarátku a na obidvoch fotkách vyzerá nie dobre, kvôli tomu, že rozprávala, hej, ona vyzerá ináč dobre, ale proste spravil som len 2 fotky a ani na jednej nevyzerá dobre, čiže žiadna z týchto fotiek nepôjde von, hej. Lebo na obidvoch niečo hovorila a má vykrivené ústa, tak nepríjemne. Hej, alebo aj túto proste vyberám takú fotku, kde vyzerá tak riadne metalovo, ale nie hlúpo, hej. Toto nie je dobrá fotka napríklad. Mne sa práve 144 páči. Že záleží od kusu, hej, že komu sa niečo páči, jasné. No, vyzerá tam tak veľmi no, prekvapenie. Tuto má ohnutú paličku, to je, nie, že by tak silno s ňou mlátil, ale to je nepríjemný efekt elektronickej závierky, na ktorý som zabudol. Hej, tuto ju má. Ako keby. No dobre, ale to robili aj normálne foťáky pred 100 rokmi, nie? Keď si pozrieš. No hej, ale že potom už tie mechanické závierky zrýchlili, že tá závierka ti prejde za 300 sekundy cez celú plochu, ale elektronické prejdú za 45. Takže tam vznikajú takéto veci zlé. A som si to neuvedomil. Na akom foťáku máš elektronickú závierku? Kúpil som si pred 2 týždňami či 3 Nikon Z6 II bez zrkadlovku. Aha. Dobre, less than 1 minute. Neviem, či teda ešte... Dobre, ďakujeme, Dubák tiež. Škoda, že to bolo také...